Takže poprosím pán Nemeček, ak chcete, tak nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie na konferenciu Šport a právo. Tak ako som sa minulý rok zúčastnil na nej v Poprade, tak je cťou dneska vystúpiť tunak pred vami. Som veľmi rád, že so zákonom o športe sme sa posunuli naozaj, dá sa povedať, do tej finálnej fázy. A tak ako už povedal aj môj kolega, prezident Slovenského futbalového zväzu, stálo to veľa námahy, veľa úsilia a nevzdávali sme sa na tejto ceste a ideme vlastne, dá sa povedať, do finále. Som veľmi rád, že okrem futbalu a hokeja, ktorí začali tento zákon, dá sa povedať, pochopiteľne s pracovnou skupinou, ktorá tu dneska sedí, dávať dokopy, tak sa k nám pridali a dostali sme medzi seba aj ďalšie veľké zväzy. A tie pochopili naozaj, že nechceme tento zákon robiť len pre dva športy, futbal, hokej, ale že to chceme robiť pre celé športové hnutie. A takisto verím tomu, že aj väčšia časť menších športových zväzov už dneska pochopila, že čo vlastne chceme dosiahnuť. Určite je jedna vec istá a to, že ten zákon o športe nebude úplne taký, ako sme si predstavovali, ale verím tomu, že bude nápomocný nám všetkým, ktorí robíme v športe, aby sa nám uľahčila táto práca a aby sme, hlavne čo sa týka toho, čo už tu bolo niekoľkokrát povedané, dostali do športu viacej peňazí. Bude tam jasná transparentnosť, bude tam kontrola a štát bude mať naozaj možnosť kontrolovať peniaze, ktoré z tohto systému štátneho do športových zväzov pôjdu. V mojom príspevku by som sa chcel hlavne zamerať na to, že v tomto zákone o športe sa bude pojednávať aj o stanovách a zmenách jednotlivých poriadkov predpisov a nebude sa to týkať len hokejového zväzu, ale bude sa to týkať aj ďalších športových zväzov, ktoré proste majú svoje stanovy. A dneska môžem povedať, že hokejový zväz stanoví, ktoré sú platné od roku 1900, ktoré sú v súlade so zákonom 83 z roku 90, tak naše stanovy majú 19 článkov a 4 prílohy. Vieme, že tieto stanovy budeme prerábať a budeme ich modifikovať. Ja som to už povedal v letnom období, keď prebehli voľby po 4 rokoch v roku 2015 v júni, že či zákon bude alebo nebude, budeme určite naše stanovy meniť. Tieto stanovy chceme zmeniť tak, či zákon o športe bude v platnosti alebo nebude, ale ja verím, že bude. A s tým, že v rámci nových stanov, ktoré budú platiť od júna budúceho roku na hokejovom zväze, sa zmenia hlavne voľby orgánov, to znamená prezidenta, výkonného výboru, dozornej rady a podobne, tak, ako to hovorí zákon o športe a ako si to aj my predstavujeme. Viete, že teraz bola najväčšia kritika týchto stanov, že mohli voliť u nás prezident, výkonný výbor a takisto odborné komisie. V nových stanovách chceme, aby toto bolo dané len členom hokejového hnutia a tým, ktorí naozaj ten hokej robia v dennodennej práci. Toto všetko chceme zabezpečiť cez legislatívnu komisiu, ktorú máme a v rámci legislatívnej komisie chceme, aby boli prizvaní aj zástupcovia hráčov, zástupcovia ďalších ľudí, ktorí sú z hokejových klubov, ktorí majú záujem toto posunúť ďalej. A s tým, že keď budeme mať základné tézy nielen stanov, pretože hovoríme veľa o stanovách, ale budeme meniť aj súťažný poriadok, budeme prestupový poriadok a ďalšie smernice modifikovať, tak aby sme mali čo najviac týchto zmien pokope. Bude tzv. Dohadovacie konanie, kde sa zúčastnia všetci členovia hokejového hnutia a tam ešte môžu povedať si ďalšie veci, ktoré by tam ešte chceli mať. S tým, že do toho finále to pôjde na Rade Slovenského zväzu ľadového hokeja, ktorá tak ako podobne ako tam má futbalový zväz, u nás ju máme raz do roka a je to na konci sezóny, kde vlastne sa hodnotí sezóna a pripravuje sa ďalšia a na tejto rade by mali byť všetky tieto zmeny schválené.
Predpokladaný rozsah zmien sa teraz ťažko dá povedať, pretože na tomto sa začne pracovať od januára. Tých zmien určite bude viacej, takže verím, že toto bude práca, tak ako sme si to zatiaľ tak pripravili na každé 2 týždne stretávania sa tejto legislatívnej komisie a aby to bolo naozaj kvalitne pripravené a aby sme to nemuseli každý rok potom nejakým spôsobom meniť a podobne. Takisto je veľmi dôležité zmeniť zásady odstupného štatút arbitrážnej komisie, smernicu pre udeľovanie súťažných licencií, nakladanie s touto licenciou a smernicu pre činnosť dozornej rady a smernicu pre činnosť udeľovania trénerských licencií. Sú to veľmi dôležité smernice, podľa ktorých fungujeme a ktoré sú neudeliteľnou súčasťou vlastne toho hokejového a dennodenného života. Verím, že táto neľahká práca prinesie ovocie a naozaj na Rade SZLH v júni budúceho roka toto všetko schválime a bude naozaj v hokejovom hnutí spokojnosť a budeme môcť ďalej pracovať. Toľko asi k tejto otázke. Ďakujem pekne za možnosť.